done. Don't stop it. I ain't gonna quit. Ja nechápem, prečo ťa ten box tak strašne baví. Nerozumiem tomu. Sa pozri na seba, ako vyzeráš. Existuje toľko iných športov. Mne vyhovuje box, mami. Mňa to proste baví. No, lenže teraz si to prehnal a tak je s boxom koniec. Aspoň máš školu života. Škola života, ale ja to nechcem nechať iba tak. Si nájde nejaký iný šport. Šach napríklad. No. No, ten je kľudný a aspoň ti to nenafúkne ego. Hej. Aha. Ja nechápem, po kom ty máš toto bytkarstvo. Skúsim vygoogliť náš rodostrom. No, či sme niečo také nemali v rodine. No, tak pardon, akože z našej strany určite nič také nebolo. Hlavne, že som sa učil ako debil. No, tak to ti neuškodí. Spravíš mi ešte dve. OK, spravím.